Ahojte priatelia, tak vás vítam pri ďalšom videu. Nachádzame sa v jednej časti cháka o Dunajskej Luhy. To sme presnejšie pri Gabčíkove. Presnejšie sa nachádzame ako je Baťanské ramena, čo je nádhera. To vidíte aj vy. Dajte to kúky. Ako to tu vyzerá okolo mňa. Samozrejme do týchto dunajských lúh sa ešte veľakrát vrátim, lebo to je veľké. Ale som sa vybral, tam som to začal, kde som už bol asi dvakrát, trikrát. Takže ja som tu už asi jak tretíkrát. Ale zas je to fakt, že krásna príroda. Čo aj počujete aj na hlase, všetko, koncert, ak má byť. A teraz sa vás prevedieme dunajskými luhmi jednej časti. Preto hovorím, že viackrát prídeme, alebo viac častí z tohto bude, z tejto. Keďže to sa ťahá od Bratislavy až po Komárno, tuším, alebo ako to je. Alebo bolo, že až po Štúrovo. Takže je to dlhá krajina, oblasť. Tuším, že stupeň ochrany je to dvojka. Ak sa milím, tak sorry. No ale teraz som sa vydal po tejto cestičke. Čo tuto vidíte za mnou. Takže poďte so mnou. Po tejto ceste som ešte nešiel, čo teraz idem. A uvidíme, že kam to zoberie, zavedie. No a odtiaľ to potom môj cieľom bude ostrov Orliaka Morského, ktoré je tuto, niekde taká pol hodinka. No ale v týchto lesoch sa už nachádzajú aj diviaci. Tu ukážeme tieto vlastne takéto stopy. Už máme stopy z vysoké zvery. Takže takto. Tu máme Baťanské rameno, sa kúknime do tejto cestičky. A to sa asi dostaneme. Nevadí, pojdeme späť. A pojdeme po tej ceste, čo sa vám ukazoval 5 km stopy. Takže som zvedavý, čo mi to prinesie. Čo je to krásne, hory obrovské, alebo naozaj obrovské. Že pojedeme sa po tejto ceste. Takže poďte so mnou. Takže tuto už máme aj diviaky, samozrejme vysokú zver. Líšky, kuny, lasice. Takže toto. Stopy divie zvery je tu dosť, ako vidíte aj sami. Ale čo tu je neskutočne veľa, toto sú komáre. Tých je pia, že normálne človeka zožerú tuto. Takže veľmi veľa ja nebudem vykecávať a viac uvidíte novo videu, ktoré bude čoskoro. A samozrejme na fotkách. Takže majte krásny deň zatiaľ, priatelia moji. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ.
Ak sa náhodou ticho, tak sorry, ale je to skrz zvery, aby som ich nerušil. A aby som si to spolu so mnou užili. Zajme sa aj teraz k vode. A komárov to je strašne veľa. Kudne by som nazdoval, toto miesto je tiež slovenským plesom, ako Haruzice, kde som bol minule, naposledy. Podľa mňa toto tu je nezničená príroda. Takže kudne by som toto miesto tiež nazdoval slovenským plesom.
Takže priateľi, ja vraciam sa späť a pôjdem po tej ďalšiu chodničku, ktorý by vám má zaviesť k ostrovu Orliaka Morského. Takže dúfam, že tam niečo zachytíme. Nejakého dravca, ako je práve Orliak Morský, čo by ma potešil. Takže podržte palce. No. Na tú stranu, čo som bol, na tejto strane, tá ďalej sa čo je nedostane. A tam máte potom samú vodu. A tak. Takže sa vracia po tej ceste, odkiaľ som prišiel. Lebo inak som to nevidel. A tá potom akoby je rast ceste, tak tá sa dáme doľava a pokračujeme ďalej k spomínanému ostrovu Orliaka Morského. Najbližšie dní sa aj na ďalšie zaujímavé miesta samozrejme môžete tešiť. A takže postupne si zoberieme postupne také všetky zaujímavé miesta, čo máme na Slovensku. Takže takto. Je to OK. Je to fajn. Takže ja sa vám ozvem zatiaľ. Priateľe, vidíte, že je to veľké, obrovské. Krásne vám teda tu ukážem. A na druhej strane to je, mám už maďarskú stranu. Ale čo nás ešte čaká? Aby postupne si prezrieme, je tá čas, tie časti. Takže je to naozaj obrovské. Samozrejme postupne, lebo všetko naraz sa nedá. Keďže máme aj iné plány a tak ďalej. Takže krásne všetko postupne.
Ahojte kamaráti, vítam na mojom kanáli, zároveň vynoval videu. Tady dáme dokopy s tým minulým, aj predminulým, takže to bude taký majový špeciál. Ale tentokrát sme sa vybrali do teritória, kde sa to 9 letech henží. To potom vám ukáže tam, keď pôjdeme cez späť, že prečo. A tentokrát sa musíme prebrodiť cez túto vysokú trávu, čo tu máme. A až tam nakoniec sa zvedaví, že čo tam je, takže poďte krásne so mnou. Takže cez tieto uličky sa popasujeme. Krásny slimáčik, krásny slimáčik. Takéto čierneho slimáka som nevidel, hneď sa vám ozvem.
Takže priateľe, ešte raz krásny podvečer. Máme 7 hodín a niečo preč. Takže sa nachádzame v teritoriu, kde je veľa diviakov. Ale my sa teraz prebrodíme cestu práv, ale s tým, že teraz už musíme byť obozretný, keďže máme toľko hodín, že už tu hoci kedy môže prísť predo mňa. Sú to veľké buriny. Lebo vidím, že stôp diviakov je tu viac než veľa. Takže my sa prebrodíme cez túto vysokú trávu. To je niekedy dosť riskantné. Keďže tráva, toto je žihlava. Takže teraz sa prebrodíme tuto. Krásne, ale teraz veľmi opatrne už. Lebo môj cieľ je ísť hentam do začie. A naspäť to bude zábava. A teraz to už, fuj. Samá žihlava. To si mohol dať aj niečo na seba. A teraz to už musíme byť aj obstražití. Lebo je to tu všetko. Ako je to vyšlapané, ale od zvery, ale aj treba byť teraz treba už dávať pozor, alebo ako som hovoril aj predošlo videu, že aj diviaci sú nebezpeční, alebo sú nebezpeční. Samozrejme hlavne keď sú mladé, malé, tady sú vedia byť veľmi nebezpečný. Lebo aj keď tu som, táto divák môže ležať tuto v tráve, napríklad tuto pár metrov odo mňa a ja ani nemusím zbadať. No. Ale my sa tu musíme prebrodiť ďalej. Takže musíme prebrodiť ďalej, to vyšlo, že tuto pokračovať, alebo tak ďalej. Ale podľa mňa tuto budeme pokračovať. To je tu veľkú trávu. Takže poďte. Maximálne sa budem musieť otočiť. Musíme to tu prešlapať. Vidíte tuto dole, toto sú všetko stopy zvery. Teda to je aj vyšlapané, dosť fajn. Takže prejdeme sa. Samozrejme tráva je mokrá od ústeho dažďa, ktorý ma pred chvíľou chytil. Ale to som bol ešte v aute. A my sa musíme prebrodiť ešte cez túto žihlavu, čo tu máme. Takže ideme na to ďalej. Ja zase krásne budem vyzerať. Nevadí, žihlava ma popríhlila. Sa kramenské komárovie. Pojdeme po tejto vyšlapané cestičke. Takže tak. Prejdeme cez túto cestičku ešte, za tieto žihlavy. Tak. Niekde to lepšie. Pardon. Celý mokrý. Ale nevadí. Píha, takéto kopce jak.
A tu máme takúto cestičku. No. Takže to hladné sme prešli. Ale blížime sa k cieľu. No. Tu máme fajn rameno. Takže takto. A tu sa budeme... A tak obozretný, lebo sa budeme vracať cez tú vysokú trávu. Máme tu krásne dve labute. Wow. Tu máme takéto. Takéto bahnisko. Žabky. Takéto fajn stopy. A takéto ropiny. Takéto maličké. Ale teraz kde sa odsetá sa pejme, asi ani nedostanem. Takže sa budeme musieť asi vrátiť. Tak sa už ani nezbestím. Takže... Prejdeme sa asi späť. Ale pozrieme sa ešte túto stranu. Že kam ma to zavedie. No a čo to povedať, že... Že pri takéto vysoké tráve, ako sme prešli tuto, treba byť naozaj na pozore, lebo taký diviak môže byť aj 5 metrov, iba od vás, alebo 10 metrov a nebudete ho vidieť. A keď má krásnu čiernu farbu, ale to nič neznamená. No. A tuším, že nás začal poprchávať asi. A som to vidí na vode. Je kvapočky, tak nás začal poprchávať. Skúsime tu prejsť ešte. Čo ma tu... Aspoň na ten peň by bol dosť dobrý troška na chvíľku sednúť. No. Už, aby sa toko nevykecával, všakže. Tak ja sa vám potom ešte ozvem. A potom uvidíme ďalej, že kam ma nohy zoberú, po prípade auto. Lebo mám práve ešte nejaké tie miesta pozrieť. Tuto blízko. Že sa typoval, že toto bude ten ostrov Orlia Komorského. Je to tu krásne, nádherné. Nádhera. A keď tie komáriska buzerujú štípu a je veľa, ale ten zážitok sa nedá uísť. Krása to je. Na tej druhej strane by malo byť Maďarsko. Vidíte tu krásnu labuť. Nádhera. Takže priatelia, majte krásny utorok, krásny podvečer, aj večer, aj deň. A ja sa vám ozvem, samozrejme pri nejakom ďalšom videu. No a samozrejme prídu aj urbex videá, prídu zaujímavé videá, prídu rôzne videá,
prírody alebo z úzbechcu, takže je sa na čo tešiť. A pokiaľ ma chcete podporiť, tak vydajte odber na moje YouTube kanály Divočina na Slovensku Ghost Hunters alebo na facebookovej stránke Divočina na Slovensku. OK. Vopäť ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Každý like, každé sledovanie, každý odber ma samozrejme poteší, čo ma inšpiruje, motivuje do ďalších vecí. Medzi inými pre vás pripravujem aj letný špeciál. Nepoviem, že čo to bude. A to bude naschvál také, že je také letné, keďže sa nám blíži leto. Takže aj z tých vecí prídu samozrejme nové fotky, nové videá, klasika. A takisto je nová fotokolekcia, album. A to všetko uvidíte včas. Takže majte krásny deň, priatelia. Alebo večer. Užívajte. Majte krásny utorok. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Takže priateľe, musíme sa vrátiť. A zhodíme späť. Jaká asi mekká je tá zem pod nohami. Ešte tie hnusné lepkavé rastliny.